Bol som v študijnom výmennom pobyte na Kryme, keď ešte bol ukrajinský. Nie. A bolo to niekedy v 70. rokov koncov a tam nemali naozaj nejaký iný záchod ako turecký. Turecké WC. No tak my sme boli v podstate mladí ľudia, tak človek, keď musel, tak v tom poklaku tú chvíľu vydržal. Ale mali sme tam aj pedagogický dozor docenta, ktorý vždy, keď išiel, tak vyšiel z tej kojky, smrteľne bledý, spotený, roztrasený. A teraz pozor, budem stávať. A urobil aj vždy jedno gesto. Ale docentovi môže stať.